Existuje dôvod na to, prečo nevidíme prirodzene náš svet čierno-bielo, a preto sa dneska budeme rozprávať o farbách. V dnešnom videu vám ukážem nástroje a prostriedky, ktoré slúžia na úpravu farieb v programe DaVinci Resolve 17. Ukážem vám, ako izolovať jednotlivé farby od seba, a taktiež vám ukážem postupy, ktorými upravujem farby v mojich videách. Ideme na to, intro. Pre tých, ktorí ste na kanáli noví, tu hore a taktiež dole pod videom nechám link, ako si tento program môžete zadarmo stiahnuť, nainštalovať a taktiež sa dozviete základy používania programu DaVinci Resolve. Takže v dnešnom videu sa budeme baviť o farbách a ukážeme si, ako to robím ja v DaVinci Resolve 17. Netvrdím, že toto je nejaký najprofesionálnejší spôsob, ako to robiť, ale toto je to, ako som sa naučil ja, ako to vyhovuje mne. Pokiaľ vám toto dá niečo nové a niečo sa naučíte z tohto videa, určite nechajte link dole pod videom, pokiaľ máte nejaké otázky taktiež, a pokiaľ sa vám to bude všetko páčiť, určite sa prihláste na odber môjho kanála. Týmto mi pomôžete rozšíriť túto moju malú YouTube komunitu a tento kanál môže iba rásť, hlavne vďaka vašim reakciám a odberom. Takže ideme na to, skočíme do DaVinci Resolve a začneme pekne od začiatku. Tu sa nachádzame v color sekcii a približíme si, ako funguje. Takže na ľavej strane sa vám zobrazuje v tomto okne vlastne klip, ktorý máte vybratý z tejto spodnej lišty. Tu môžete vidieť veľký rozdiel medzi vlastne dĺžkou týchto klipov a klipov, ktoré máte na editačnej línii, kde ich máte pekne zostrihané. Aby vás to nemililo, tu v tejto sekcii sa zobrazujú rovnako, iba kvôli tomu, aby to bolo fajne pekne zorganizované a aby všetky vyzerali rovnako. Ale dĺžku majú aj tak stále takú istú, ako ich máte zostrihané na editačnej línii. Ďalej. Tu hore sa nachádza galéria, ktorú si priblížime niekedy inokedy, tu dneska nebudeme používať. Keď kliknete sem na LAC, tak dostanete možnosť na výber možností vašich LATov, a ktoré ste si vlastne možno niekedy nainštalovali, alebo ktoré obsahuje samotný DaVinci Resolve. LATy, ktoré používam ja, sú vlastne tieto filmové emulácie, ktoré obsahuje každá verzia DaVinci Resolve, taktiež aj verzia zadarmo. Ďalej tu máme Media Pool, ktorú vlastne vôbec nepoužívam pri tejto sekcii. A teraz si približíme pravú stranu tohto rozhrania. Na pravej strane sa nachádza priestor na organizovanie našich nódov. Nód, to je tento malý štvorec, ktorý slúži na ukladanie efektov, ktoré spravíme na tejto spodnej lište. Táto spodná lišta slúži na všetky možné efekty, ktoré chcete spraviť pri color gradingu, čiže pri úprave farieb. Všetko, čo spravím tu, teraz tu budem preháňať, všetko, čo spravím tu, sa vlastne bude ukladať do tohto tzv. Kontajnera alebo vlastne úložiska pre naše efekty. To môžeme nazvať. Dobre, teraz toto resetujeme. Pokiaľ prichádzate z nejakého iného programu ako Premiere Pro, Photoshop alebo niečo iné, tie sú založené na báze nejakých layerov alebo vrstiev, ktoré ukladáte nad seba. Tuto funguje trochu inak, pretože každý node je, dá sa povedať, akože vrstva, ale neukladáme ich tu nad seba, ale vedľa seba. Nejako takto. Toto bolo iba pre ukážku. Teraz si približíme, čo sú to vlastne tieto nódy. Takže máme viacero typov nódov. Základný je serial nód, ktorý je vlastne tento. Keď chcete pridať nejaký nový nód, buď kliknete pravým, dáte add node, čo znamená pridať nód, a kliknete buď na serial, buď ho môžete dať pred ten, ktorý už máte vybratý, alebo pridáte paralelný nód, layer node alebo outside node. K týmto jednotlivým nódom sa dostaneme niekedy v budúcnosti. Dneska budeme používať iba serial node a layer node. Skrátky pre pridanie týchto dvoch nódov sú nasledovné. Kliknete si na tento nód a stlačíte Alt S, pokiaľ ste na Windowse, pokiaľ ste na Macu, tak tuším Command S. Pokiaľ chcete pridať layer node, ktorého funkciu si tiež vysvetlíme neskôr v tomto videu, tak stlačíte Alt L. A to vám pridá vlastne layer node. Toto teraz vymažeme a ideme ďalej. Tu na spodnej lište máme všetky možné efekty a tu sa nám nachádzajú naše scopy. Vlastne grafy a taktiež vlastne hodnoty, kde môžeme vidieť, čo vlastne robíme. Táto najspodnejšia línia na spodu 0 nám znamená úplne maximálna čierna. Vlastne keď dosiahnete túto 0 a pôjdete pod ňu, dajme tomu, keď tu chytím tiene, vlastne lift, čo vlastne reprezentuje hodnotu tieňov, a začnem ho pridávať smerom doľava, čiže dole. Ale keď prejdem až sem dole, už som sa dotkol nuly a to znamená, že tu sa obraz rozpadá. Tu môžete vidieť rovno tu, že vlastne v tej čiernej už není absolútne žiadna informácia. Takže teraz toto resetujem. To isté sa deje tu hore. Hore je hodnota absolútnej bielej. Vlastne pokiaľ
prídete nad hodnotu 1023, tak už je váš obraz absolútne vyexponovaný a už máte nejaké vlastne hodnoty v obraze, ktoré stratili totálnu informáciu a nedá sa s nimi vlastne ďalej narábať. Pokiaľ taký look chcete dosiahnuť, nech sa páči, ale dneska zostaneme pekne medzi týmito hranicami. Hlavne postupom toho, ako budem dneska upravovať farby, uvidíte, ako sa to všetko bude taktiež meniť a budem tomu referovať taktiež, keď budem upravovať farby. Takže, teraz, úprava farieb je založená na takých hlavných dvoch krokoch, korekcie farieb a potom z úpravy farieb. Čo znamená korekcia farieb? To znamená hlavne to, aby v prvom rade biela bielou bola. Ale predtým, ako začneme vlastne upravovať farby, tak si tu zorganizujem môj projekt, ako mi to bude dneska vyzerať. Takže na tomto prvom node si napíšem, toto bude expozícia. Takže to, ako som sem ja napísal toto, funguje následovne. Stlačím tab a hneď tu môžem písať vlastne, čo budem robiť na tomto node, aby som to mal do budúca pekne zorganizované. Na to, aby ste si vlastne mohli sem niečo napísať a spravili sa to nejakú klavesovú skratku, ako mám ja, tak choďte sem do DaVinci Resolve, Keyboard Customization a tu napíšte Label. Tu kliknite na Node, Label Select Node. Kliknite na plus a stlačte tab. Tým vám to tam vlastne pridá, ja už to tam mám, tab. A potom kliknite na Save. To znamená, že vždy, keď si vytvoríte nový Node a stlačíte tab, tak tam môžete hneď písať, vlastne, čo na tom Node budete robiť. Je to veľmi napomocné, pretože klávesové skratky sú pri robení v DaVinci Resolve aj v hociakom inom programe, podľa mňa alfa a omega efektívneho pracovania, by som povedal. Takže tento prvý node si nazveme teda expozícia. Pridáme si nový node, na to sú dva možné spôsoby. Buď kliknete pravým a dáte add node a kliknete na add serial. Ten si teraz nazveme CST, to bude Color Space Transform a Primaries. To si vysvetlíme za chvíľku. Ďalší node, keď chcete pridať, teraz vám ukážem druhý spôsob, ako si pridať nový serial node a to je stlačením alt S. Klávesové skratky sú proste naozaj urýchľujú celý proces pri tomto. Na prvýkrát sa vám to môže zdať možno trošku komplikovanejšie v porovnaní s inými programmi, ale prídeme k tomu a uvidíte, ako jednoducho sa s tým pracuje, raz keď toto vytvoríme. Takže znovu tab, tu použijem LAT, znovu stlačím ALS, tu spravím vlastne Look Adjustment, čo bol vlastne trochu upraví vlastne toho looku a chcem, aby to vyzeralo. A tu vytvorím layer node, pretože všetko, čo urobím na tomto look adjustment, nechcem, aby mi zasahovalo do jej vlastne pokožky, tak spravím layer node, to bude alt L a toto si nazveme skin, čiže pokožka. Tu teraz klikneme na tento layer mixer a stlačíme znovu alt S, čo nám pridá ďalší node, ktorý použijeme na to, aby sme desaturovali vlastne tiene. To si vysvetlíme tiež počas toho, ako to budem za chvíľku robiť. A ešte ďalší node by som pridal teda sharpening, čo vlastne zaostrenie, pretože toto pochádza z Canon C200. Sú to zábery natáčané v RAW a vtedy vlastne sharpening, proste pridanie ostrosti je proste, to proste musí byť. A teraz môžeme začať a ukážem vám postupne, ako fungujú tieto jednotlivé efekty, alebo teda ako ich ja používam. Aby sme sa rozumeli, pri DaVinci Resolve je tu strašne, je tu milión možností, ako môžete upraviť jeden obraz. Je tu strašne veľa možností, ako môžete to nástroje používať. Toto je iba spôsob, akým to robím ja a akým by som to robil v prípade týchto klipov. Keďže toto bolo nahraté v RAW a Canon a DaVinci Resolve to hneď pretransformoval do C-Log 2, takže preto je vlastne tento obraz taký vyblednutý. Na to, aby ste dosiahli najviac detailov proste pri natáčaní, tak je dobre nahrávať v nejakých vlog formátoch, ale neodporúčal by som to robiť nejakých v slabých svetelných podmienkach, špeciálne keď máte nejaké video, ktoré natáča iba v 8, ktoré natáča napríklad iba 8-bitové video. Takže najskôr tomu musíme vrátiť naspäť troška života. Takže na to vám ukážem spôsob, ktorý môžete použiť zároveň aj v DaVinci Resolve 16, aj 17. Kliknite na expozícia. Chytím tento posledný bod, tento spodný bod a pritiahnem ho sem k tejto linii. Nejdem ďalej, lebo to už by som prekračoval úplne až pod nulu. Pozrite sa napravo dole, ako nám klesá táto hodnota tu. Tiež aj tento graf, tento histogram nám to ukazuje maximálne vlastne absolútnu čiernu a túto absolútnu bielu. Čiže keď to chcem teraz vyvážiť a pridať troška života k tomuto obrazu, tak toto pritiahnem sem. To nám pridalo
fajnú expozíciu do obrazu, ale teraz potrebujeme ešte aj saturáciu, takže prídem sem dole a pridám saturáciu. Vždycky choďte úplne na maximum a potom to stiahujem trochu naspäť. Tu by som to zaparkoval niekde na 90 a posuneme sa k nášmu ďalšiemu nódu. A už len teraz pri týchto prvých dvoch krokoch sa môžeme pozrieť, ako náš obraz absolútne inak vyzerá. A ideme ďalej. Takže teraz prejdeme k nódu, ktorý je LUT. LUT, prejdeme sem do LUT. A tu použijem LUT, ktorý sa volá Rexamon Nikodak 2383D60. Pravdepodobne si poviete, Marian, čo si to spravil, však to vyzerá úplne strašne, a to je vlastne aj pravda, teraz to vyzerá strašne. Ale to opravíme veľmi rýchlo. Kliknite si na tento node, CST a Prime. Ups, mám tam sa, počkajte, CST a Primary si to bude znamenať. Klikneme na tento node, pôjdete sem hore OpenFX a tu napíšete Color. Chytíte Color Space Transform a natiahnete ho na tento node. Tu Output Gamma vyberiete Cineon Film Lock. A teraz na tomto node sa presunieme k týmto efektom, kde vlastne budeme narábať s Primaries. Primaries, tieto kruhy a tieto hodnoty nám reprezentujú nasledovne. Keď sa budeme hrať s liftom, tie budú mať efekt hlavne na oblasť tieňov. Taktiež gamma má efekt hlavne na oblasť vlastne midtónov a stredných tónov obrazu. Gain má efekt na najsvetlejšie vlastne časti obrazu. S hodnotou offset manipulujete so všetkými tromi takmer naraz. A ideme na to. Teraz stiahneme gamu dole. Taktiež aj lift. Ale tak, aby som tu dole sa nedotýkal vlastne nuly. Teraz gamma down, gain down. Ešte dáme gamu nižšie. Toto už viac menej záleží na tom, aký look chcete dosiahnuť a vlastne čo vlastne po čom idete. Ale takže toto viac menej robím vlastne tak, ako aby sa to páčilo mne. A vlastne momentálne by som to teda zatiaľ zaparkoval tu. A pozrieme sa teraz iba na to, ako to vyzeralo predtým a ako to vyzerá teraz. Keď kliknete na toto farebnú, čo to tam je, hviezdičky s farebným 3/4 kruhom, tak tu vám to zresetujú všetky efekty a keď to kliknete naspäť, tak môžete vidieť vlastne, čo ste teraz spravili, ako ste zmenili obraz. Takže, to máme prvý, druhý, tretí node. Teraz, niekto by si povedal, že fajn, však to už aj môže byť, pozrieme sa, ako to vyzerá na celo. A úplne by som s tým kľudne, hop, úplne by som s tým kľudne aj súhlasil. Vyzerá to v pohode, ale ešte by som tomu dal nejaký ten iný look a ukázal vám, ako sa to dá vlastne ešte trošku vytunovať. Keď tu nechcete vidieť tieto klipy, ktoré sú na tejto spodnej lište, tak kliknete iba na Clips a koliečko myši si priubličíte vlastne obraz, aby ste videli viac, čo vlastne robíte. Kľudne by sme to mohli nechať aj takto teda, ale ešte vám ukážem, ako by som tomu dal trošku iný look a to spravíme následovne. Náskok klikneme na Look Adjustment, ale predtým musíme deaktivovať tento Skin Node. Klikneme na 5, aby sme vlastne videli, čo robíme na tomto node. Takže, teraz by som rád pridal nejakú modrozelenú do tieňov a to následovne. Netreba to preháňať, lebo potom to bude aj úplne natrd, všetko má svoje hranice, ale pokiaľ by ste chceli, nech sa páči, ale ja tomu dám iba takýto minimálny touch, proste minimálny dotyk tejto takejto zelenomodrej a teraz do midtónov pridáme trochu vlastne tejto oranžovej. Tak, teraz sa pozrieme na to, ako to vyzeralo predtým a po našich úpravách. Bolo to iba úplne jemné vlastne dotyky týchto hodnot v lifte a v game a hneď nám to vyzerá trochu inak a dáva to trošku iný look, ktorý by som ja teda chcel. Takže ale teraz, ako vidíte, keď to približím, vypnem a zapnem, tak nám to dosť zasahuje do pokožky a je taká ako... Není to zlé, ale môže to byť lepšie a je to dobrý príklad na to, aby som vám ukázal vlastne to, ako sa sepavuje napríklad pokožka a keď nechcete, aby vám zasahovali tieto zmeny aj do pokožky, pretože keby to spravíme viacej, dajme tomu, tak vidíte aj tá pokožka vlastne úplne modrie. Teraz to vrátime naspäť. A teraz prejdeme sem do skin. Teraz to aktivujeme tým, že kliknem na 5. A teraz si vyberieme kvalifikátor. Kliknete sem. Toto je kvalifikátor a vlastne poviem to tak sproste, je to vyberač farieb, aby sme sa rozumeli. A
To, kde teraz kliknete, napríklad keď kliknem na jej pokožku a potiahnem to, tak teraz sme určili to, že všetko, čo sme spravili na tomto node, zasahuje všade do tohto obrazu, ale nie na pokožku, ktorú sme izolovali tu. Teraz sa pozrieme na našu izoláciu, tým, že klikneme sem na toto. A tu ho ešte môžeme troška vytunovať. Tým, že sme vlastne tým kvalifikátorom vybrali nie pokožku, tak tu nám to vybralo hodnoty týchto farieb, ale tu sa s tým ešte troška môžeme pohrať, aby to vyzeralo trochu, aby to bolo čistejšie o niečo. Takže toto prinesieme sem, saturáciu dáme takto a luminance tu by som nechal tu. A tento istý postup sa používa, keď potrebujete vlastne z obrazu vybrať, dajme tomu iba červenú, zelenú alebo čokoľvek iné. Teda je to jeden z možných postupov. Keď to máte takto vybraté, tak dynamics by som dal možno na 3 a blur radius na 6. To nám pomôže pri tom výbere trošku to zosmutniť, zablendovať dokopy. Takže teraz to dáme naspäť a pozrieme sa, ako to vyzeralo predtým a ako to vyzerá potom. Sú to úplne malé detaily a malé vlastne dotyky tohto všetkého, ale robí to rozdiel. Teraz, keď kliknete na tento node a chceli by ste pridať dajme tomu viacej modrej alebo modro-zelené do toho obrazu, tak vidíte, nezasahuje to až tak do tej pokožky, pretože sme ho izolovali. Ale to dáme naspäť, tak to je takýto malý touch toho a možno trochu viac. Fajn. Tak to necháme. A teraz si to prehráme. Teraz prejdeme k našemu ďalšiemu nódu, ktorý sa volá desaturácia. Tým, že sme pridali tento nádych modre do toho, je to fajn, ale čo ja nechcem je, aby čierna, ktorá má byť úplne čierno, nebola taká špinavá modrá, aby to vyzeralo ako nejaký hnusný filter. Takže teraz sledujte vlastne tento úsek obrazu a čo sa stane. Keď klikneme sem na desaturáciu, klikneme sem na tento kurz a tu si vybereme tretie zprava, Luma versus Saturation. Tu táto línia nám tiež ukazuje vlastne hodnoty od tieňov na tejto strane po vlastne highlighty alebo najsvetlejšie časti obrazu na tejto strane. Takže ja nechcem, aby, čo ja chcem je, chcem desaturovať vlastne tiene. Takže chytím tento bod, poťahnem ho dole, ale to znamená, že teraz som desaturoval všetky tieto časti obrazu, ale ja chcem nechať iba túto oblasť desaturovanú, takže chytím naspäť túto a privediem to úplne naspäť. A teraz sa môžete pozrieť, čo sa stalo. Teraz to vypnem a teraz to zapnem naspäť. A pozrieme sa na náš výsledný obraz. Ešte by som trochu ešte toto vrátil. Celkovo je to vás menej hranie s tými všetkými možnými hodnotami až povtedy, pokiaľ sa to hlavne vám páči alebo nepáči teda, ale teraz by som to nechal asi takto by som to nechal. Dobre. Takže teraz tam pridáme trochu sharpeningu, čiže ostrosť. Klikneme na sharp a tu na tejto lište klikneme na túto ikonu, ktorá nás privedie do týchto hodnot. A tu stiahnem iba 50, koliečko myši posúvam dole a stiahnem to iba na hodnotu 47. Je to malý rozdiel, ani neviem, či to bude vidieť vlastne na YouTube po jeho kompresii, ale proste takto zaostrujem vlastne ja obraz na Canone C200. A po týchto krokoch tu máme vlastne výsledný obraz a takto by som to vlastne asi nechal úpravu farieb tohto určitého klipu. Dobre, teraz pravdepodobne hlavná otázka, ktorá bude vo vašej hlave je, OK, fajn, toto to mám robiť na každom klipe? Nie, tak toto už nefunguje, takže to som si vybral vlastne hlavný klip, na ktorom som toto spravil a dajme teraz tu, ideme naspäť do svojich klipov a vyberiem ďalší klip vlastne z tohto natáčania, ktorý bol vlastne tu, je to iný uhol a všetko. A keď chcem preniesť všetky tieto efekty, čo sme spravili tu na ďalší klip, tak iba prídem na tento klip, stlačím količko myši a bum, a máme to tu. A keď sa mi to zdá, že je to nejaké tmavšie alebo niečo také, tak iba prídem na tento prvý node, kliknem naň, pôjdem do týchto curves, pôjdem do prvej hodnoty, tam, kde som upravoval expozíciu pri tom obraze a trochu tu dáme tomu pritiahnem sem, aby sme tam pridali troška expozície. A keď si teraz porovnáme obidva tieto obrazy, tento aj tento, tak absolútne úplne fajne mačujú.
A takto, keď máte napríklad viacej klipov na svojej linii z toho istého natáčania, tak si držíte CTRL, vyberiete všetky tie klipy a kliknete vlastne kolečko myši na ten klip, z ktorého chcete presunúť všetky efekty na všetky ostatné a tie vám to, tak vám to prenesie. A potom pôjdete cez jednotlivé klipy a vlastne iba poupravujete vlastne poupravujete si iba expozíciu na tomto prvom nóde podľa vlastnej chuti. Takže teraz si môžeme pozrieť, ako by som pridal, dajme tomu, vignetting do tohto obrazu. Tu vytvoríme si ďalší nód, ktorý si môžeme prisunúť, dajme tomu, sem. Kliknete sem na Power Windows a vyberieme si tento. Teraz, tu si vytvoríme vlastne feathering, že vlastne chceme, aby to bolo, aby nám to nevyzeralo napríklad nejako takto, že teraz keď tu znižím vlastne všetko hodnotu, tak je z toho takýto vyrezaný kruh. To a to nechceme, dobre? Takže preto spravíme nasledovne. Keď máte kliknuté napríklad na toto a nevidíte tu, čo ste vlastne práve pred chvíľkou vybrali, tak musíte kliknúť naspäť sem. A tu pridáme vlastne feathering. Toto rozťahneme, aby sme to mali iba na ňu. A taktiež sem. Toto bude opäť iba malý detail, ale robí to veľký rozdiel tým, že táto pravá strana obrazu mi príde aj tak, či tak troška zbytočne svetla a chceme, aby najsvetlejšia bola naša, bol náš model v obraze. Takže a teraz, takže tým, že to máme vybraté, tak teraz nám všetko, čo spravíme teraz, tak nám bude zasahovať v strede tohto kruhu, ale to nechceme. My chceme, aby nám to zasahovalo mimo toho kruhu. Takže spravíme nasledovne, musíme to invertovať a klikneme sem. Tu sme inventovali našu selekciu a môžeme si to pozrieť tu. Všetko, čo ostalo farebné, tak tu budeme zasahovať našimi úpravami a efektami. Takže klikneme sem a iba stiahneme toto trochu takto dole. Ešte by som to možno trochu narovnal. Dal to sem. A nechal to asi teda takto. Možno, že je to až too much. Tak a takto, ako by som to teda nechal. Tak je to malý dotyk. Je to malý dotyk do obrazu, ale pridáva nám oveľa väčší fokus na našu vlastne modelku v tomto obraze. Takže všetky veci, ktoré som vám dneska ukázal, sú zahrnuté v DaVinci Resolve aj vo verzii zadarmo. Teraz ešte jedna vec, ktorú by som tam určite pridal, je vlastne film grain, ale ten už je vlastne v platenej verzii. Čiže keď chcete pridať film grain a máte platenú verziu, tak iba kliknite na ďalší node, pôjdete na OpenFX, napíšete grain, stiahnete tento grain na tento node, tu vyberiete, dajme tomu, 400T, a to už je tiež teda podľa chuti a všetkoho, ako to chutí vám. A to vlastne pravdepodobne na YouTube aj tak. Veľmi toho grainu tam neuvidíte po tej YouTube kompresii, ale hej, toto je to, čo by som ešte spravil, že by som tam pridal film grain. A teraz si zhrnieme, čo sme spravili od začiatku do konca. Teraz zrušíme všetky tieto nódy. Vypneme efekty. Tu bol náš vlastne základný obraz. Tu sme spravili našu expozíciu. Tu sme pridali ľad, ktorý vyzeral absolútne strašne. Je tu tiež viacej možností, ako sa toto dá upraviť, ale toto je jedna z nich, ktorú som vám dneska ukázal. Takže tu sme to spravili tým Color Space Transform a hrali sme sa s Primary Wheels. Takže to nám dalo hneď tento look. Tu sme pridali do looku trošku vlastne zelené dotieňov a oranžové do midtónov. A tu sme oddelili skin. Tak. Tu sme desaturovali vlastne tiene. Tu sme pridali Sharpen, vlastne ostrosť. A tu som pridal ešte film grain, čo vlastne vôbec tam ani teraz nevidíte, to by sme museli veľmi zoomnúť a tu je vlastne výsledný obraz. Takže teraz pôjdeme k ďalšiemu klipu a pravdepodobne si poviete, že čože, teraz mám toto všetko robiť na ďalšom klipe? Pretože teraz ideme ku klipu, ktorý bol úplne z iného natáčania, bol úplne v iných svetelných podmienkach. Kde pravdepodobne ten grey, ktorý sme spravili tu, by proste na tomto asi tak dobre nefungoval. Môžeme sa na to pozrieť, to je proste too much. Dobre, takže poďme pekne odznova, ale na to, aby ste si ušetrili čas do budúcna, aby ste si nemuseli toto vytvárať znovu, dajme tomu, tak existuje veľmi ľahké riešenie.
tento, nazveme si to vlastne Note 3, vlastne si môžeme uložiť, aby sme ho mohli do budúcna použiť na hociktorom inom klipe. A spravíme to nasledovne. No predtým musíme resetovať všetky grady na všetkých klipoch. Takže klikneme pravím a reset. Tak a teraz iba kliknete sem na tento obraz, pravím, a stlačíte na grab still. Teraz sme vlastne odfotili tento obraz a uložil sa na mňa do galérie medzi stills a je tu. A táto fotka v sebe obsahuje všetky tieto údaje. Čiže keď si vyberiem tento klip teraz, klikneme na ňu pravým a klikneme na apply grade. A celý ten vlastne náš noc stromček sa nám hneď vlastne pretmavil sem. Keď budete niekedy robiť na nejakom inom klipe v budúcnosti a tiež to chcete použiť, tak si toto proste natiahnete sem do Power Grades a budete to mať uložené v Power Grades. Keď otvoríte hociaký iný projekt v budúcnosti, tak v tomto Power Grades to budete mať uložené takýmto spôsobom. Takže teraz si veľmi rýchlo prejdeme, ako by som to spravil na tomto klipe, a pôjdeme odtiaľ. Takže ako prvé, expozícia. Klikneme, stiahneme toto čiernej, toto pritiahneme sem, čo nám vlastne úplne otvorilo obraz, ktorý môžete vidieť tu. Teraz pridáme samozrejme saturáciu, takže ideme úplne na maximum a potom to začneme stiahovať trošku naspäť. Tu by som to zaparkoval niekde na okolo 90. A pozrieme si, čo nám to už robí teraz. Toto je taká základná úprava obrazu. Teraz, máme tam trošku viacej akože modré, vidieť, že modrá tam troška prevyšuje, takže keby som chcel ešte trošku upraviť balanciu, tak to spravím nasledovne. Upravíme teplotu vlastne obrazu takýmto spôsobom. Teraz ideme do latu a spravíme ten istý postup. Lat a použijeme ten istý lat na to, dvojklikom na toto. A máme ho už aplikovaný na naše video. Teraz znovu ideme na Color Space Transform. Color a hodíme to sem. Tu dáme Output Gamma, Cinnamon Film Log. A teraz sa budeme hrať vlastne, spravíme si taký Lift Gain Gamma Dance a budeme sa hrať s týmito hodnotami. Takže ako prvé stiahneme tiene dole, gamma dole. Ešte viac dole. Toto dáme do toho okolo 800. Tamto mám ja rád takto. Teraz trošku naspäť. Pridáme tieň dole. Takto nám vyzerá obraz po vlastne tomto našom pridaní latu a trošku utancovaný loot game a gamma. Proste ale teda lift game a gamma. Takže to už vyzerá celkom v pohode, ale teraz by som tam ešte rád pridal nejaké vlastne úpravy toho looku. Takže ideme do look adjustments, vypneme si najskôr tento skin, aby sme videli, čo robíme na tomto, a ideme na to. Takže ideme do liftu. Lift smerom dáme tomu do troška modrej. Gamma dáme smerom oranžovej. A tu by som ešte kľudne pridal trocha... To je možno too much? Tu by som ešte pridal trochu gainu. Takže takto to vyzerá pri pridaní vlastne týchto malých detailov k tomuto looku. Pravdu povediac, s kým mojim očiam to vyzerá úplne v pohode, asi by som to ani nedotýkal nejako, čiže toto pri tomto klipe by som tento skin absolútne vymazal a ani to riešil. Toto je presne to, čo som hovoril, že proste je to od klipu ku klipu, že proste pri každom používate proste iný postup na to, ako upraviť daný obraz. A tu by som ešte určite teda desaturoval tieto tiene, takže znovu ideme do tretieho zprava, chytíme tiene. A tuto vrátime saturáciu naspäť. A môžeme trochu viac. Je to malý detail, ktorý pravdepodobne by ste v živote ani nezistili, keby to dám niekde tak aj s tým alebo aj bez toho, tak si to možno že nikto nevšimne, ale pozrite sa napríklad na jej bundu. Predtým je tam taký ten nádych modrej, ktorý tam veľmi nechcem, a tu ho vrátime naspäť. Tu by sa dal ešte grain, alebo teda dáme tomu vignetting, ktorý pridáte nasledovne. Znovu pôjdete do Power Window, tu si kliknete na toto okno. Tu spravíme invert.
toto rozťahneme. Upravíme si to na jej tvár. Keď nechcete tam vidieť tento CB flak, tak si kliknite na toto a to vám zmizne. Spravíme nasledovne. A tu znižíme expozíciu všetkého okolo nášho modelu, našej modelky. Tak, a tu máme predtým a potom. Určite nám to pridáva viacej vlastne pohľadu na ňu a predtým potom. Sú to malé detaily, ale presne tieto malé detaily dávajú tomu obrazu to, čo by som tam ja chcel mať, a teraz by som to takto teda nechal. Toľko na dnes odo mňa, rád od Mariana, ohľadom úpravy farieb DaVinci Resolve. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, určite nechajte dole nejaký koment pod videom, kľudne dajte hociaké otázky, všetky tieto možné reakcie iba pomôžu YouTube algoritmu dať vedieť, že tieto videá sa vám páčia. Taktiež prihláste sa na odber môjho kanála, kde nájdete taký malý zvonček, na ktorý kliknete, budete dostávať vždy upozornenia, keď nahrám nejaké nové video. A týmto všetkým mi pomôžete iba túto komunitu podporiť a tomuto kanálu rásť. Ďakujem a vidíme sa v ďalšom videu.